S príchodom noci sme konečne dorazili do Kjóta. To samozrejme silnejšie ako únava a tak sme si dali mäso na špajdli za 15 €. Drahé, ale výborné. A nakoľko bojujeme ešte stále s jetlagom, vybehli sme ešte na jedno do mesta. My sme nehrotili, pretože máme pred sebou program. Aj keď sme chceli ísť ráno, vyrážame až na obed, pretože pri pocitovej teplote 44 stupňov sa nám z izby fakt nechcelo. Na lepšiu náladu si dávame sake a vyrážame do Fushimi Inari Taisha. Zaujímavosťou je, že hlavná svätyňa dole pri vstupe bola založená v roku 711, takže je staršie ako samotné Kjóto, ktoré vzniklo až v 794. To ale nič nemení na fakte, že toto miesto priemerne navštívi 27 000 ľudí denne. Je tu vyše 10 000 červených tóry-brán, ktoré vytvárajú tunely po celej hore. Každú jednu darovali ľudia alebo firmy ako prosbu o šťastie a úspech v podnikaní. Kvôli tým najkrajším fotkám si ľudia dokonca v týchto teplotách obliekajú kimoná a hľadajú to miestečko, kde budú sami. Väčšina ľudí končí na tejto vyhliadke, ktorá je asi v polovičke cesty a ponúka výhľad na celé Kjóto. My sme ale pokračovali ďalej a čím vyššie sme boli, tým menej ľudí sme stretali. Celá trasa má nejakých 1200 schodov a ja mám pocit, že 1000 z toho bolo od polovičky hore. Po 3 hodinách sme skoro na vrchole a tak sa tešíme, že sme stihli západ slnka. S čím sme ale nerátali bol fakt, že nie na každom vrchole je nejaký výhľad. Takže mne frustrovaný to po nejakej chvíľke otáčame a ideme na jediné miesto, kde bol po ceste výhľad na mesto. Bohužiaľ, slnko sme už nestihli. Aj napriek tomu sme si to dnes užili a tešíme sa, čo nám Kjóto ešte ponúkne.